OK. Máme ich, tento čo chce, čo mu zajebalo? Uhni dopí. Čo si zajebal, ty kokotko? Kam ide? On sa vyjebal. Haha! To je borec. Setgate sa zmoli. Idem, dám. Suka. Nechám to, dokým mi ho chce zobrať, tá suka vyjebaná. Nazdar. Serus moji. Môj meno je Rest. Mission complete. Bráha. Kde mám auto? Ha? To čo za pičovinu? Ujebali mi auto ľudia. Jak sa otvára tento skurvená vrecovka? To píše to melónových vreckoviek smrká. Taxi? A jak sa robí taxík? Uhni. Kontakty. Drž píču, obo ťa vyhodím. Taxi, toto je ono? OK. Čakáme na taxíka vyjebané. Drž píču! Retard. Pozor! Retardovaný kokot. Hlava, kámo. Hlavy a kokot, to nič nejde tak. Ty kokot, skurvený Číňan! To sa ako uhýba prijebaný, neprestrelili mních, videli ste ho? Aha. A on sa nedá trafiť tento kokot skurvený, hlava. Kde je ten môj? Nevysiel tu náhodou niekde? Hlava. Si píči, bráha. To čo chcel zábehu. Ten dostal pekne na piču. To hádam nie. Hlava. Hlava. Haha. Easy as fuck, boys. Hlava. Hlava. Kurva, vy si myslíte, že som není globálny, sleduj, čo tu robím, ty kokot. S USPčkou mi to ide. Aha, tu je. Borec. Kopíruješ Goja? Tomu ver. Kopírujem Dana. Bol deň, keď si nepovedal ani jednu dávku. Na streame som to skúšal, keď sme hrali Diablo 3, ale vyjebal som sa na to asi po 10 minútach. Ja už viem šoferovať, viete, ja som profi v tejto hre už. Už dokážem ísť bez nehody cez celý svet kľudne. Úni do piče. No bež, kokot. Koľko tu mám čakať na teba, ty prasa jeble. To čo je kurva toto za hnusného mroža? Kurva! Kurva! Prasa! Som sa ťa zlakol! Buď ma toto nosím, je mi to jedno. Proste, že mi sopel, mám to v piči. Ukáž, kto sa tam ukáže, som zvedavý. Rýchlo! Toto je on! Ale kokot. Idem za Michaela a ideme to obzrieť, čo tam je. A ver si, keď si mal deň bude ešte griner na streame, tvoj sladký ID. Sladký ID, čo ti jebe? Potrebujem auto, kde mám moje auto? Beriem si toto. Je to moje? Asi nie. Asi nie. Explit, kápo. Vítam na toho, dík za subscribe, dík za support streamu týmto spôsobom. Nech sa ti darí, starý. Nech sa ti darí. Toto bude asi rýchlejšie auto, nie? Stoj! Stoj! A vypadni do piče. Go fuck yourself! Na zadek si to darí a strč si do toho nosa tampóny, to ti pomôže. Čet spam kapa.
Kokodále tie kolesa, podrite na to. 50 sa nemôžete do piče. O! Jep! Horí! Poďte sem! O, týko, tak hasič sa s tým nejebe vôbec. Poďte do piče. Čo to tu kurva kto býva? Žolík, vylez! To preskočím! Ty koko! Stoj! Ty kokot! Pál do piče, suka. Čo ti jebe, ten ako ho vystranilo, ty kokot? Ten pizza boy, videli sme na tom skutri, jak odletel? Ten bol piči z toho normálne. Pískam jak on? Nepískaj kokot? Prepač. Prepač ty, hnusak. Viem pískať ty kokot, ale keby zapískam, tak tu mi vyjebe okna, chápeš? Ja mám také ultrazvukové pískanie, že to nepočujete. Kurva, tu to zajebal. Zas tu žolík alebo niekto nabel, Ukrajinec tu nabel do piče v zajebaných topánkach, ty kokot, vieš? Place to hide away. Oh, I believe in yesterday.